Čaute ľudia, ja som pri mojom ďalšom videjku. Dneska si zahráme ako som určite budeme hrať Battle Royale, to je bez ďalších kecov. Poďme na to, nebudeme čakať na nič a môžeme ísť rovno na to. Preto ako zaujímavé zhrám to na mobil, pretože počítač ešte nemám. Toto si dáme a dáme ninju. Dáme si ninju. Toto si dáme. The longer you remain on site, the more you may discover. And the Kurahana Corporation will compensate you for any additional intel you recover. Zabijem všetkých. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. Bomba, čakaj. Tu isto tady niečo bude, sú to nejaké domčaky. Takže pozrieme sa do tohto domčaku. Tu musí byť niečo. Jasné, ale sa leží. Komu snajpa? A mne je teraz snajpa, že úplne na nič. Toto je zbraň, normálna zbraň. Musím snajpa. Ale brachu. Kamu musí niečo nájsť. Tu ešte nejaký dom. Možno tu niečo bude. Yes. OK. Nie tu. Ale máme aj snajpu. Čiže super master hooper. OK, tu je zase pištolí. Pozrieme. Tu niekto je. Som mŕtvý. Pracho. Good work recovering the security key. I knew my trust in you was not misplaced. Now you have what you need to complete your next task. Prešiel som na to zlé miesto. Musím. Airdrop has been delivered. Airdrop. Yes, to asi nie je nikto. Nechcem ísť späť zo zóny. Veľmi. Mal by tu byť niekto, ale nechcem ísť späť zo zóny. You are the first to acquire the... Kamu hneď tu je nikto. Sú tu dvaja. Braško, som mŕtvý. OK, tak to má veľmi veľa vecí, chlapec. Fakt. Kamo, kde? Som mŕtvý, bráško, som mŕtvý. Jak inak. OK, ľudia, nevadí. Takže keď sme v običku, nezabudnite mi dať like, odberať zvonček. Pre viac takýchto videí, pretože každý deň chcem vydať aspoň jedno video, čo je strašne náročné, pretože deň dopredu si to preto budem postrihať. Zajtra im do školy, to znamená, že v noci to musím postrihať. Cez noc, včera som napríklad strihal video dosť dlho. Včera som napríklad strihal video do 11. We have the journal, but there is more to be discovered. I will compensate you handsomely for anything else you might find. Nie było to.
start. Ježiš, ja som zabudol, pretože už hráme bráško, tak zbytočne bráško hráme. Ale ne fakt, potom ešte druhý, takže dneska to natočím, noci to postrieham. Zajtra to vydám, keď prídem do školy, čož je... strašne dlho mi to kolá. Hej. Zbierame náboj. Bráško, ja som MVPčku. Jau. Vezmeme si to. Počuli ste to? Tu máme. Hej. Ale kde sú? Ok, tu je nejaký tam. Ok, musí byť niečo. Snajpera to mi teraz netreba. Ok, to čo je? To nechcem mať s tým nič spoločné. Trošku mám to z náboju. The airdrop is coming. To sa strieľa. Tu, ja som ho videl. Engaging enemy. Airdrop has been delivered. Changing mag. Ja mám už 2 kily za toho. To je strašne málo. Že sme medišel. Ok, tak... Defense. Ok, ja som veľký. Wow. Online work. Kde zas mám ísť? To nemôžeme. Use to airdrop. My god. Okay, Cover me, reloading. smrteľný. Konečne. Nič také to nemá. Ok, tak to je úplne prázdne, ľudia. Ok, máme kill! Good work.
All that is left is to investigate the hidden chamber and recover as much as you can. Good luck. Airdrop. Skill chips ready for upgrade. A nič v ňom. Reloading. Easy kill, vyhrali sme. OK, teraz ideme druhú hru hrať, brácho. Ja všetky tie blbosti a... Brácho, nebolo to ľahké. Len tak zaujímavosť, nebolo to vôbec ľahké. A všetko tieto obidve čo vidíte, točím na mobile, strihám na mobile, bráško, tak to si podľa mňa zaslúži odbery, no. Pretože točiť, strihať, vydávať. Máme prvý kill! Ináč, ak by ste chceli vedieť, práve teraz prvýkrát campím v mojom živote v tejto hre. No akože game som už viackrát, keď som hral s ale so snajpou nikdy v živote. A snajpou som už vôbec nemal, takže ja so snajpou že skoro vôbec neviem. A ani bracho, ja chcem zabiť aspoň jedného človeka snajpou. Ale ani žiadneho nevidím. A ono bracho, najhoršie je to, že oni ma vidia, ale ja ich nie, hej. Takže minulo sa nám stalo, že proste som campil, oni ma videli, ja som ich nie, zabili ma hneď na prvú šupu. A zatiaľ máme jeden kill, OK? Čo ja viem také, že klasika ten jeden kill, akože nehovorím, že to je strašne veľa. Je to strašne málo, ale mne to začalo stať. OK, poďme si zabrať airdrop. Klašom na to nejdem. Ku koncu už budem vlastne, budem campiť, lebo teraz akože sa mi to neoplatí na začiatku hneď campiť. A radšej budem až ku koncu campiť. Tu by mohlo byť niečo, tu by som mohol campiť. Braško, tu by niekto mohol byť. The airdrop is coming. Yes, aha, vidíte? Práve sa niekto spadol. Som to vymeniť za uzinu. To je vôbec uzina. Neviem vôbec. OK, úplne plný airdrop, to som nečakal. Pár metrov predo mnou vidím ďalší airdrop, takže ideme si pre neho, brácho. Sme tam, vidíte ho? Ideme si pre neho. Exploration begins. Komu? Niekto.
Wow. Your teammate has been killed. Get the dog tag. To są zbranie, okej, tak to nic, to na nic takie. Down to the last 5 teams. Ďalší dole. The airdrop is coming. Yes, skoro som. Airdrop. Reloading. Mrtví. Collapsing. Only 2 teams left. Getting close to victory. Ok, ľudia, máme tu ďalšiu hru pre mňa. Kamo, ono to bolo úplne natesno, on ma zabil, normálne ma zabil, chápeš? Normálne som chytil nervy. Nič za sezóna. Exploration begins. Nikto nikde. Pohode. Kde je airdrop? The airdrop is coming. Je tu dosť vecí. Tu je niekde práška. Nie! Nie! Airdrop has been delivered. Location exposed. Vyhral som! OK, ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, a nezabudnite zanechať like, odber a zvonček, bez neprišiel žiadne tieto nové videá. A uvidím sa ďalšie videjko. Zatiaľ, čau, babies.